Päťnásobný držiteľ Oscara, tvorca hudby k nesmrteľným hollywoodským snímkam John Williams potešil sluchy divákov v hale umenia. Jeho skladby odohrala štátna filharmónia v Košiciach pod vedením Martina Leginusa. John Williams je vďaka 45 nomináciám označovaný za najviac nominovaného žijúceho umelca na cenu Akadémie. Zložil hudbu k mnohým, predovšetkým fantastickým, dobrodružným a najpopulárnejším filmom všetkých čias, ako sú Hviezdne vojny, Jurský park, Čeľuste, Indiana Jones, Schindlerov zoznam či Superman. V súčasnosti je najvýznamnejší skladateľ filmovej hudby, ktorý skomponoval partitúry k vyše 100 filmom. Dirigent Martin Leginus je od augusta 2013 hudobným riaditeľom štátnej opery v Prahe. Spoluprácu so štátnou filharmóniou v Košiciach si veľmi cení. Mnoho skladateľov filmovej hudby je aj skladateľmi tzv. Súčasnej vážnej hudby, takže v podstate je málo rozdielov, ale konkrétne filmová hudba je špecifická tým, že je vlastne komponovaná pod obraz a je samozrejme veľmi mnoho balastu medzi skladbami, ktoré boli určené pod obraz, ale napríklad John Williams konkrétne je absolútne iná liga. To je totálna špička medzi skladateľmi filmovej hudby. On sám skladá aj tzv. Vážnu súčasnú hudbu. On má huslový koncert, má čelový koncert, ale je fenoménom vlastne v oblasti filmovej hudby a je absolútne výnimočný. Obdivujem v podstate takmer celú jeho tvorbu a mám drvivú väčšinu soundtrackov z jeho filmov a sprevádza ma vlastne jeho hudba už od môjho detstva, pretože kto nevidel Star Wars alebo Jurský park, a Supermana s Christopherom Reevom a tá jeho hudba je vlastne úplne ikonická. Štátna filharmónia v Košiciach premenila priestory haly umenia na veľkolepú koncertnú sálu. Desiatky hudobníkov neostali nič dlžní svojej povesti a po oboch koncertoch si vyslúžili bujaré ovácie divákov. S Martinom Leginusom sa poznám už dlhé roky, v podstate ešte zo študentských čias a spolupracovali sme už niekoľkokrát. Dokonca som hral aj ako solista už pod jeho vedením a vždy sa veľmi teším, keď práve s ním môžem takto spolupracovať, lebo je to vynikajúci dirigent a muzikant, takže my myslím veľmi radi sme, keď sa stretneme spolu na pódiu. Filmová hudba plní funkciu sekundárnu k tým filmom, ako podporiť samotný obsah filmu a tak ďalej. Ale John Williams je v tomto úplne špeciálny, ako aj dnes bolo vidieť, že vlastne jeho hudba si vystačila úplne sama a je to naozaj absolútne geniálne, majstrovsky zinštrumentované a nápady sú tak originálne, že jednoducho je to naozaj veľmi, veľmi hodnotné dielo, ktoré po sebe on zanecháva. Hudba dodáva filmom svoju neopakovateľnú atmosféru, o ktorú sa postará skladateľ. Neopakovateľné chvíle dopriali publiku aj hudobníci zo štátnej filharmónie Košice a dirigent Martin Leginus, ktorí spoločne vytvorili emócie, aké divák zažíva v zaplnenej kinosále. Lukáš Mano, Košické kultúrne centrá.